Takže ahojte u mojho prvého videa. Chcela som vám ukázať room tour. Takže počkajte, musím to pretočiť na YouTube. Takže tuto sa vchádza, ide sa po schodoch. Pristaň. Idem po schodoch takto. Tu máme takto vchod, takto. Tu máme pivnicu a tuto sa ide po schodoch. Pražil! Mobil. Môj! A ide sa po schodoch a tuto je izba. A tuto je ďalšia izba. A tuto sa ide hore, to vám potom ukážem. A tuto je naša obývačka. Ja tam podal. Tuto je záchod. Tady je zase kúpeľňa. A smrdí to tam. Tam je záchod ako Tak. sopinka. Tuto je zrkadlo. Čau. Detko. A kúpeľňa. Tuto je taký botníček a tuto kuchyňa. že A mi ideme- spadol mobil. A ideme Tady je hore. zase rúž. Prestaň, Kubo. To je môj ruš. Tu si zasvietime. Toto sú takto schody. Ideme po schodoch. Tuto je takto priestor, to je moje svetielko. Svietime ho. Ďalšie schody. A tuto je bratová izba. Moje, čaute. Áno. No, A tohle je tatová a Sofie. toto je moja, A čo môjho tata. A ideme sem. A tuto Tady je takto no, ako, neviem čo to je. Ako sa to povie. A tuto je ďalšia izba. Áno. A tady to je A to? A teraz idem dole a niečo vám tam poviem. No, takže sme dole a chcem vám tu niečo povedať. Takže počkajte. Takže chcem vám povedať to, že dávajte odbery a lajky, pretože mám 0 lajkov a 0 to odberov. Chcel som vám Takže, říct, že dajte mi like, odběr, takže, pokračovaní, prosím, dajte mi like, pokračovaní. takže mi dávajte odbery a lajky. A sorry, že som takáto špinavá. Čau.